Mať pubertálny vek. Karla, musíš vstávať. Nie je žiadna výhra. Ako pre deti, tak to do školy nepôjde. Oci, ty tomu nerozumieš. Ty hneď sa prezlečieš, obleč si niečo iné. Tak pre rodičov. Oci, ešte ti nedošlo, že už mám 14 rokov? 14 rokov, súča číslic preť. Bože, pani Benigerová. Hanes. Dinosaurus Rex. Chceš to vidieť celé? Klikni na plus.sk.